Simona, nech sa páči. Ďakujem. Das ist alles, was wir sind. 1, 2, 3. A deti, jak bublina. Spoločne prechádzame hranice. Jazyková kompetencia v materskej škole. Hra, spev a pohyb. Hrať sa a pritom sa učiť. To je motto projektov Interkulturálne vzdelávanie detí a dospelých. Ich cieľom je podporovať osvojovanie si slovenského, českého a nemeckého jazyka hravým spôsobom v materských školách v pohraničnej oblasti. Paradajka, paprika, šalát. Na oboch týchto projektoch sa podieľa 35 materských škôl na Slovensku, 45 v Čechách a 98 v Dolnom Rakúsku. Učiteľky materských škôl a 69 lektoriek spoločne pracujú a podporujú 10 000 detí v hrách s jazykom. Ich heiße Kuba. Wie heißt du? Ich heiße Kamilka. Hallo, servus. Výuka nemeckého, slovenského a českého jazyka prebieha výlučne hrou, a to v rámci bežného režimu v materskej škole. Bravo. Kinder, komm zu mir. Wir bilden jetzt einen Kreis. Komm zu mir. Wir bilden jetzt einen Kreis. Kopf und Schulter, Knie, Zechen, Knie, Zechen, Knie, Zechen, Kopf und Schulter, Knie, Zechen, Augen, Ohren, Nase, Mund. V Dolnom Rakúsku, v Slovenskej a v Českej republike doteraz nadviazalo partnerstvá 44 materských škôl. Na vzájomných návštevách a spoločných výletoch sa deti učia poznávať lepšie svojho suseda. Mimoriadnu iniciatívu uviedli do života rodičia v Dolnorakúskej krajinskej materskej škole v Marchegu. My rodičia sme chceli intenzívnejší kontakt a povedali sme, že chceme, aby deti prežili kultúrnu výmenu a spoznávali jej život na Slovensku. Spoločne s rodičmi a zúčastnenými obcami sa v rámci tohto európskeho projektu dokonca podarilo zorganizovať 2-krát do týždňa vzájomné výmenné návštevy detí v materských školách v Devínskej Novej Vsi a Marchegu. Prostredníctvom detí sa stretávajú aj rodičia a starí rodičia z oboch strán hranice a pomáhajú odstraňovať bariéry v myslení. Pre deti sú výlety k susedom vždy mimoriadnym zážitkom. Pre jedných je to dobrodružstvo a spoznávanie nového sveta, pre druhých je to radosť z návštevy. Nadšením a láskou sa deti pripravujú na tieto stretnutia, prinášajú so sebou vlastnoručne zhotovené darčeky a vyrábajú prekvapenia pre návštevy. A hostí niekedy privítajú dokonca aj pečivom, ktoré sami napiekli. Deti sa spoločne hrajú, spievajú a tancujú. Fotografie a obrázky, ktoré si vymieňajú, hovoria o zážitkoch v ich materských školách a o živote v ich domove. Takto sa prostredníctvom stretnutí stáva cudzie známym, sused priateľom. Nielen pre deti z Marchegu. Toto je, myslím, naozaj niečo skvelé, čo sme uvítali. A pre deti je potom samozrejme, že žiadna hranica neexistuje. Je preč. Raz bola, ale už nie. Heute zu einem Weiterbildungsseminar. Und zwar werden wir uns heute mit dem Thema Kreativität im Kindergarten beschäftigen. Na vzdelávacích aktivitách sa zúčastňujú pedagógovia, lektorky a tímy materských škôl a pomáhajú zabezpečiť udržateľnosť projektu. Cieľom týchto seminárov je výmena najnovších vedeckých poznatkov,
sprostredkovanie tvorivých impulzov ako i metód pre osvojovanie si jazyka suseda. Diskutuje sa tu aj o možnostiach zapájania dospelých do týchto projektov. Skúsenosti a výsledky z pripravovanej sprievodnej štúdie sa premietnú do ďalšieho vedeckého vývoja. Doteraz sa na 90 seminároch zúčastnilo celkom 3000 pedagógov. Kreativität verbindet sich oft mit Basteln und Werken im Kindergarten, ist aber noch viel, viel mehr, nämlich eine ästhetische und gestalterische Herausforderung auch für die Kinder. Tvorivosti sa nekladú hranice, a to ani vtedy, keď rozvíjame možnosti hravého osvojovania si jazyka. Lektorky medzičasom vytvorili širokú ponuku pracovných materiálov. Zápal, nadšenie a inšpirácia lektoriek a účastníkov projektu sa prejavujú najmä pri predstavovaní a výmene nápadov a pri hrách. Projektový manažment zaisťuje spoločne s projektovými partnermi zo Slovenska a Čiech riadnu realizáciu. Patrí k nim administratívne a finančné riadenie, ale aj príprava pracovných stretnutí lektoriek pre materinský jazyk. Ďalšie ťažisko spočíva v práci s verejnosťou a dokumentovaní projektu formou obrazovej dokumentácie a v zhotovovaní pracovných a výučbových materiálov, ktoré lektorky predstavujú na seminároch ďalšieho vzdelávania. Třikrát navštívili jako pedagogové Kraslice. Přesně ano. To je tradice za obec Borkovany. Darčeky mezi sebou. Vlastně to je Elizabeth ze školky Martindy. Na exkurziách a na spoločných informačných a výmenných podujatiach malo možnosť zúčastniť sa 1400 pedagógov a opatrovatieliek susedných materských škôl. Na týchto stretnutiach boli okrem iného vypracované aj koncepty pre ďalšiu spoluprácu materských škôl. Wir sind ein dreigruppiger Kindergarten, wie man an dem Bild da sieht. Eine Gruppe ist heuer eine Kleinkindgruppe, das ist eine besondere Situation. Die anderen zwei Gruppen sind mit 25 Kindern heuer belegt. Takže my jsme třískupinová mateřská školka a jedna školka se skládá z těch nejmenších dětí, kde už jsou děti od 2,5 roku, což je jakoby výjimečná situace, která se příští rok už bohužel opakovat nebude. Tieto exkurzie umožňujú nahliadnúť do individuálnej organizácie práce v materských školách a poskytujú obraz o ich vybavení. Záujem účastníkov patrí samozrejme aj jazykovému projektu. Mnoho škody nadělalo, udělalo pás. Soutěžní zdravím Alegě Mazur. Ahoj! Tento európsky projekt ponúka v rámci svojich aktivít aj študentom možnosť vykonávať prax v materských školách susedných krajín. Budúci pedagógovia môžu bezprostredne zažiť, ako si deti hravou formou osvojujú cudzí jazyk. Na exkurziách a praktikách sa doteraz zúčastnilo 230 študentov. Grüß Gott, Herr Bürgermeister. Ich darf Sie das erste Mal in der Gemeinde Berg herzlich begrüßen und ich freue mich auf ein Gespräch über das gemeinsame Projekt unserer Kinder. Danke, danke. Spoločné stretnutia nositeľov rozhodnutí sú dôležitým momentom týchto projektov, tak ako tu pri návšteve zástupcov z mestskej časti Bratislava Jarovce v Dolnorakúskom Bergu. Ruky, ručičky, máte pekné prstičky. Výmena informácií sa týka doterajšej realizácie projektu a jeho udržateľnosti v materských školách. Nositelia rozhodnutí a zástupcovia zodpovední za riadenie základných a materských škôl majú možnosť zúčastniť sa na pracovných stretnutiach a zabezpečujú tak dobrú informovanosť v oboch susedných krajinách.
Hlavnou motiváciou, pre ktorý sme sa rozhodli pristúpiť k tomuto projektu, bolo vzdelávanie mládeže. Na Slovensku je povinné vzdelávanie cudzích jazykov od 3. ročníka základnej školy a zo skúsenosti vieme, že deti sa najlepšie učia jazyky ešte v čímskorskom veku, teda v predškolskom veku je najlepšie začať s výučbou cudzieho jazyka. Preto sme sa aj napriek nemalým finančným nákladom rozhodli podporiť tento projekt a zúčastniť sa na ňom. Na týchto stretnutiach sa diskutuje o rámcových podmienkach a financovaní materských škôl, ale aj o úlohe obcí a vplyve projektov na život v nich. Ja, unabhängig von den finanziellen Mitteln, die so ein Projekt kostet, ist eigentlich die Motivation der Bürgermeister und der Gemeinden schlechthin und somit auch der Gemeinde Berg. Nezávisle od finančných prostriedkov, ktorý si takýto projekt vyžaduje, predstavuje veľkú motiváciu pre starostov a obce a tým aj pre obec Berg spájať ľudí východu a západu, pretože stav, ktorý prežívame teraz, bez železnej opony, bez hraničnej rampy, je vlastne normálny v dejinách ľudí. Aj keď niektorí dospelí mali isté obavy z otvorenia sa východu, toto je cesta ako prostredníctvom rôznych projektov a špeciálne takýmto projektom spojiť znovu deti a tým aj rodičov oboch strán bývalej železnej opony a viesť ich do spoločnej budúcnosti. Významnou súčasťou projektov je ich evaluácia. V spolupráci s Dolnokrajinskou akadémiou, Inštitútom pre slavistiku na Viedenskej univerzite a s materskými školami sa v projekte skúma, ako si deti v dolnorakúskom pohraničí osvojujú český a slovenský jazyk. Jazykové kompetencie sa zisťujú prostredníctvom hry. Tým divadelných pedagógov s primeranými jazykovými znalosťami inšpiruje deti k hravým cvičeniam, aby ich prostredníctvom predviedli nadobudnuté jazykové zručnosti. A to sa zaznamenáva na videokameru. Vedeckí pracovníci vedú so zúčastnenými odborné interviá, ktoré majú za cieľ zvýšiť radosť učenia sa cudzích jazykov a podporiť u detí slovnú zásobu. Videozáznamy vyhodnocujú interdisciplinárni experti a výsledky budú publikované v štúdii. Man kann einmal sehen, wie funktioniert überhaupt der ganze dieser zweisprachige Prozess. Môžeme vidieť, ako prebieha tento dvojazyčný proces, toto sprostredkovávanie. Čo je pre deti dôležité? To sa dá veľmi dobre rozpoznať. Celkovo som veľmi pozitívne prekvapený. Možno povedať, že doteraz boli zaiste dosiahnuté najdôležitejšie komunikačné ciele a tiež spolupráca lektoriek pre materinský jazyk s triedami. Der muttersprachlichen Kindergärtnerinnen mit den Gruppen. Spoločne prechádzame hranice. Jazykové kompetencie v materskej škole. Projekt s budúcnosťou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuba sagt, sitzen. Preskočí. Podliez. Nech sa páči. Ďakujem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Modrá. Modrá. 2. Ukáž, cajc. To je kluk, to jsou děti, co to letí.